Ahojte, zdravím vás, čo som pred pár dňami avizoval. Dostal som možnosť byť vlastne v Anaconde týme pod slovenskou vlajkou. Za túto možnosť veľmi pekne ďakujem, že mi to nejak Miško dohodil a Davidovi, že mi tú možnosť dal. Hoci to cením a verím, že nesklamem. Zobral som si viac vecí na skúšu, jak bivák, stoličku, púzdro. Proste uvidíte, aby som vám vedel o tej značke rozprávať. Tieto udičky sú za mňa vypadajú brutálne. Ale všetko zistíme pri vode. Verím, že budem spokojný, plus jasné, že kopec bižutérie, silóny. A hovorím, som veľmi vďačný za túto šancu, je to aj vďaka vám, vďaka mne, že sa nejak snažím, moc si to vážim, všetko toto a ideme ďalej spoločne si nejak tú cestu a snažím sa ho nejak raziť a už len to zotaviť tými výsledkami a teraz sa vás zdravím takto tuto z tejto stoličky, ale zo stredu idem na ryby, tak hneď tieto veci všetky otestujem. Určite vám budem dávať info, ešte raz veľmi pekne ďakujem. Všetky tieto veci viete nakúpiť na dekafishing.cz alebo SK. Same sa to nechytí a nech sa vám každému darí.